Dobrý deň, milí priatelia. Mojím hosťom, vzácnym hosťom v štúdiu je dnes virtuóz, husľový virtuóz medzinárodného formátu, ako sa hovorí, ktorý precestoval možno celý svet a predsa si našiel čas, aby prišiel k nám na chvíľočku. Pán Peter Michalica. Peter, ja som sa veľmi potešila, keď mi bolo umožnené s tebou sa porozprávať na chvíľu. Jednak preto, že sa trošku tak akože aj poznáme. Sledujem tvoju robotu už od školy, neskoro konškoláci. A no len ja na rozdiel od teba som neprešla taký kusisko sveta, aj keď som tiež dosť prešla s mojim divadlom, ale to, kde si ty všade bol a kde si už počas štúdia mal možnosť pôsobiť. Viem, že si absolvoval Čajkovského konzervatórium v Moskve, v Bruseli Kráľovské konzervatórium, nie že absolvoval, bol si na pobyte, na stáži, či ako sa to volá. No a potom už si bol ako renomovaný huslista, si pôsobil na Michiganskej univerzite, v Detroide, na Detroitskej univerzite. A pokiaľ viem, si bol v Číne, v Japonsku a tak ďalej. Ja sa len tak chcem opýtať, ale povedz mi úprimne, nekvárilo ťa alebo nepokúšalo, že by si tam zostal? Nakoľko je muzika tak univerzálna forma umenia na rozdiel od, povedzme, od literárnej, ale nehovoriac o hereckej, ktorá má platnosť všesvetovú. Či ťa to nepokúšalo tam trošku zostať? Priznám sa možno na rozdiel od iných mojich kolegov, že nespomínam si, že by som niekedy takýto stav zažil. A pritom prvú luxusnú príležitosť zostať a veľmi prepichovo emigrovať som mal v auguste 1968, keď som bol v Ženeve na Ženevskom konzervatóriu na majstrovských kurzoch u vtedy podľa mňa najslávnejšieho svetového huslistu Henrika Scheringa. A tam som sa dozvedel o ruskej, teda sovietskej okupácii Československa. Ano. A pochopiteľne, že väčšina ľudí, ktorí by na mojom mieste boli by vyčkali aspoň pár mesiacov alebo pár desaťročí, kým by sa vrátili. Len ja som sa vrátil, takže už 25. augusta som bol v Bratislave. Ja som bol totiž veľmi zamilovaný do jednej dievčiny a nevedel som, či tí Rusi nebývajú v bytoch, či neznásilňujú naše dievčatá. A môj rytierský pocit ochrany zvíťazil. A všetci aj v vrátane toho, že Henrika Scheringa sa na mňa dívali ako na blázna. Čo proste blázni, že idem do Československa. A ja som sa vrátil, peši som prešiel hranicu medzi Rakúskom a Slovenskom ako jediný. Ano. Ten autobus ma aj nezaviezol ďalej. Aj som bol pripravený, že ma možno Rusi zavrú do basy. Nezavreli, ale prehliadli ma neuveriteľne. No tak to vidíš. A to je šťastie pre našu republiku, pretože nás potom si mohol dlhé roky reprezentovať a reprezentuješ stále. No a tak keby si nám tak povedal, je to publikum iné napríklad, povedzme, v tej Amerike, ako u nás? Či... Tak publikum všade na svete je rôzne a súčasne aj rovnaké, lebo tá hudba dokáže každého osloviť rôznym spôsobom. Ja si myslím, že vnímanie hudby je jedna z najvyšších slobôd, akú dnešný svet človeku poskytuje. Každý si môže tú istú skladbu porozumieť na tisíc rôznych spôsobov. A to publikum samozrejme je ovplyvnené temperamentom. Ja neviem, v Estónsku publikum je trošku menej temperamentné. V Španielsku, v Taliansku človek aj nemôže dohrať posledný akord rýchleho záveru a už ľudia do toho tlieskajú. Takže, ale ja si myslím, že to publikum veľmi dobre aj vycíti, k tomu hrá, ako úprimne je to. A ja mám zážitky veľmi príjemné zo všetkých končín, kde som hral. A v USA som ani nebol na koncertovanie predovšetkým, keď som tam mal viacero koncertných turné, ale som tam bol vyučovať na tých univerzitách, ktoré si spomínala. A to boli zážitky, neviem, či ťa to zaujíma, aby som sa aj o tom zmienil. No nech sa páči. Áno. No ja sa priznám, že táto krajina, teda Spojené štáty americké, mi darovala dva pohľady. Prvý pohľad bol v 69. To som bol študent a so zborom Lúčnice, keďže hrali, teda spievali aj cyklus zborov Ladislava Burlasa, kde okrem zboru boli aj solo husle. Ano. Tak sme boli 3 týždne v USA na Svetovom študentskom festivale. A to bol môj prvý praktický vstup do tejto krajiny. A priznám sa, že tie negatívne dojmy
prevládali nad pozitívnymi, lebo sme boli veľmi veľa v New Yorku a New York je mesto, ktoré ťa buď fascinuje, alebo ťa odpudí. To je veľmi taký k nemu neutrálny. Ja som bol asi ten typ, ktorému ten New York neučaril. A potom sme aj vystupovali na rôznych veľmi prominentných univerzitách, Yale, Princeton, a potom na veľmi bohatých koledžoch, ako Amherst College, Smith College. A tam som videl aj takú rozmaznanosť tých študentov. Napríklad tam v tých bohatých koledžoch tí študenti mali napríklad možnosť tej menže si zobrať, koľkokrát chceli jedlo. A bol som tam, lebo my sme bývali v internátoch s tými študentmi, a tam boli bifteky napríklad. A ten študent si jeden zobral pre seba, druhý pre svojho psíka. A u nás vtedy, v tom čase, v Československu biftek dostať, kúpiť mesiarni, to bolo nemysliteľné. Ano, ano. Takže som to považoval za také veľmi demoralizujúce moje predstavy. A iba potom, keď nás študenti zavolali na nejakú marihuanovú párty v 69. A keďže som sa toho zúčastnil len pasívne, tak som videl, ako to na nich účinkuje. Videl som študenta z LSD, ktorý bol na chodbe študentského internátu, a to boli všetko negatívne dojmy. Ale potom, o 13 rokov neskôr, keď som tam prišiel vyučovať už ako Fulbright profesor, tak ma zase Amerika oslovila úplne iným, teda USA, alebo aj Guatemala, aj Amerika, ma oslovila úplne iným spôsobom a veľmi to pozitívne tam vysoko prevažovalo. Áno. Možno aj za to, že som bol v Midweste, teda v Stredný západ, nad ktorým častokrát tí istkovstenia, teda východný pobrežie New York, Boston, aj ohrňajú nosom, akože taký jednoduchší, taký trošku prvoplánovejší ľudia. Ale myslím si, že to je veľmi, veľmi plitký pohľad. A ja som tam stretol obrovské množstvo veľmi úprimných, ochotných ľudí, nápomocných ľudí, nesmierne čestných ľudí. Mne tam veľmi pomáhali, ja som nešofér, oni ma rozvážali na nákupy a tak ďalej. No ale moment, že prepáči, ťa preruším. No ale ty si sa vlastne pohyboval v podstate medzi spoločnosťou intelektuálov. Nie len. Boli tam aj rodičia mojich študentov, boli tam aj krajania. Samozrejme, že to okolie tých pedagógov to bola intelektuálna predsa len kasta veľmi vysokej úrovne, lebo americké univerzity v USA až na nejaké možno malé výnimky, tam majú veľmi krásne obsadenie ľudí z hľadiska tohto, ale vôbec ľudia, s ktorými som aj bežne prišiel do styku, veľmi nápomocní, veľmi čestní, tí bežní Američania by svoj štát neukradli ani o jeden cent. Skutočne, to je veľmi inšpiratívne pre nás. No na druhej strane, áno, keď som bol v tom Detroite na Wayne State University, tak náš campus bol v strede Detroitu a stred Detroitu bolo veľmi kriminálne mesto, tam keď bol teplejší víkend, tak v Detroite bolo 18 vražd za víkend. A ja som zažil za tie 3 roky, čo som tam kontinuálne na tejto univerzite bol, že v krytom parkovisku tam zabili 2 ľudí postupne, v tých parkových priestoroch kampusu tam tiež občas niekoho zabili, tam polícia v noci chodila s reflektormi na boku auta a prečesávala kríky. Takže takéto tam bolo. No na druhej strane, to je ten taký kontrast toho USA a možno aj veľkej časti Ameriky. Toto poviem, máme na to čas, toto je krásny zážitok. Ja keď som prišiel do Detroitu, už som predtým bol 3 semestre na Michiganskej univerzite a ešte som nemal zavedený telefón, a tak som zavolal z telefónnej búdky, z automatu, mojim priateľom na Michiganskej univerzite, som tu, budem tu teraz aspoň jeden rok. No a nahádzal som tam mince, s tým, že v Európe bolo zvykom, že keď skončí ten čas, ktorý mince dávajú, že potom to automaticky upozorní a vypne. No a ono to nevyplo. Ja som bol prekvapený, že bolo nejaké veľmi lacné telefonovanie. Tak som hovoril a už keď nebolo o čom, bolo mi ľúto tých minci. A už keď nebolo, že tak som zložil a zrazu sa ten zvonček telefónu sa ozval. Ja som pochopiteľne automaticky ho zdvihol. Sir, vy nám dlhujete ešte $1.26. Ja som mal, prepášte, ja som myslel, že keď vyprší tie peniaze, že ma to preruší. No my sme vás nechceli rušiť. Ale ja nemám drobné, ja mám iba papierové. My počkáme, kľudne choďte zameniť a dajte. A ja som si teraz uvedomil, že ja môžem výjsť, to už bola tma, že niekto ma môže zastreliť, že okolo mňa je to, a ona mi dôveruje, tak samozrejme som išiel rozmeniť tie peniaze, prátil som sa do tej budky, nahádzal som mince, ozval sa telefón, thank you sir. No vidíš, tak takže to krásne. Sú tie kontrasty, ktoré sú veľmi pôsobivé. Že vlastne taká dôvera, ktorá vlastne bohužiaľ u nás už veľmi nie je. No, ale ak môžem ešte jednu vec.
Ale napriek týmto veľmi pozitívnym veciam, ktoré vysoko prevládli počas môjho pobytu, keď som tam vyučoval, zase na druhej strane sledovanie televízie, najmä tých, no je tam väčšinou to sú len komerčné stanice, ten public TV, ten tak zápasil s existenciou, v podstate boli tým, čo už dneska žiaľ tu máme, tie rôzne satelitné aj nesatelitné televízie, už sme tým zaplavení tiež, pustu gíču, prvoplánovosť najhrubšieho zrna. A napriek tomu, že naša televízia v tom čase, to boli 80. roky, komunistická televízia bola veľmi filtrovaná, cenzúra a tak ďalej, som si povedal, zlaté Československo. Áno. Už to tu máme tiež. Už to tu máme tiež. No dobre, Peter, a teraz keby si nám ešte, keď už sme boli tam, tak poďme na druhý koniec sveta. A ešte počkaj, toto ti musím povedať. No povedz. Môžem? No povedz. Áno, bo toto je veľmi dôležité. Kultúra v USA je viazaná samozrejme predovšetkým na väčšie mestá. A Američania, oni viac sú na orchestrálnu hru a na koncerty. Opera tam prakticky tých stabilných kamenných opier je málo. Áno. Ale orchestre sú svetové orchestre, New York, aj Chicago, aj Detroit patrí medzi 10 najlepších. A tie vtedy mali ešte stále veľmi dobré časy. Tie orchestre boli v blahobite, lebo ich sponzori boli veľmi bohatí multimilionári starej generácie, vďaka ktorým tie orchestre mohli tak rozkvítať ich financiám. Ale už dnes sa situácia zmenila, lebo ich deti už do orchestrálnych telies nechcú investovať. Oni už do baseballu, oni už do basketbalu do a do takýchto vecí, lebo tam to ich meno bude inak pertraktované, takže tá situácia sa tam mení. No a nemyslíš si, že vlastne sa to prenieslo aj k nám? Veď keď sa dnes pozrieme na to, ako... Ja som minulé náhodou v televízii zazrela nejakú tabuľku, kde koľko sa ráta s investíciami do rôznych odborov. A kultúra tam vôbec nebola. Šport tam bol. Ja nie som proti športu, aj keď som antišportový typ, ale tak v úbohej situácii, ako sa nachádza dnes kultúra, nemyslím, že len dnes, súčasne, ona sa už roky takto vlečie kdesi. Veď to je niečo katastrofálne, veď ako hovoríš. Už sa uprednostňuje to. Ja len viem, toto hovoríš mi z duše, pretože z vlastnej skúsenosti viem, ja keď som zháňala peniaze na film, tak všade mi bolo povedané, my dávame hokejistov, my dávame futbalistov, keď som bola v tých firmách pýtať. No a teraz sa pýtam, veď dnes napríklad, veľmi ma potešilo minulé stretnutie s jednou pani riaditeľkou z knižnice, ktorá mi hovorila, viete čo, pani Zimková, taká som šťastná, prídete k nám na besedu, reku, prídem. Toľko kníh sa teraz požičiava, keď ľudia nemôžu, keď sú ako odkázaní, tak chodia a toto. No chvála Bohu. No lenže keby len tie knihy treba aj napísať a ten človek, čo píše, tiež z niečoho aj tiež musí žiť. Čiže aj tie, určite teraz ľudia, keď nemôžu vychádzať von, tak väčšinu času trávia pred televíziou. No a tie filmy a to všetko a tie inscenácie, to mal Grund má proste v literatúre. Nie? Veď bez napísaného slova by sa nič nedalo urobiť. A tu sa to opomína, už roky sa opomína. Dnes, keď chceš vydať knihu, tak musíš si ju zaplatiť. Veď to je tak smutné, tak žalostné, že sme takto... A ako znie otázka? No otázka znie tak, že... Nie, ty si to naznačil, že tam už tiež v Amerike títo dávajú vlastne pre kultúru. Tam je to všetko na súkromnej aktivite ľudí. Že tam v tom čase, keď som bol v USA, ministerstvo kultúry neexistovalo. Áno. Takže zatiaľ my ešte máme. Ale dúfajme, že sa aspoň niečom snaží. No tak vidíš, tak dúfajme, že niečo tak bude. No ale aby sme odbočili od toho nášho takého... Prosto, lebo bez tej kultúry, ja si myslím, že kultúra prezentuje štát, krajinu. Z toho, že niekto hrá dobre hokej, no tak sa nedozvieme o tej kultúre veľa. Vieme, že tento hokejista je dobrý, hej? Ale z takého filmu, alebo z takej dobrej knihy, tak o tej kultúre sa o tom národe dozvieme. No, ale to je jedno. Teraz by som chcela sa ťa opýtať ešte, keď si spomínal, že si bol tam v tej Amerike, ty si bol aj v Číne, a teraz takéto známe mesto, ktoré je teraz veľmi frekventované, Wuhan. Aj tam si koncertoval, môžeš? Hral som tam Mozartov koncert s Oliverom Dohnaním, áno, aj nejaký recital som tam mal, taký menší. Tiež som o ňom predtým nevedel, až kým som tam neprišiel, malo v tom čase 7 miliónov obyvateľov. No a teraz som si tak uvedomil, aj som s Oliverom sme si na to spomenuli, že možno sme aj netopierov tam jedli, len čínska kuchyňa, ona má veľkú podobnosť s našimi súčasnými médiami. Oni ti do toho jedla popchajú všelijaké, s prepáčením, blbovinky,
ty o tom nevieš, chutí ti to asi spokojný. Takže čínska kuchyňa a naše médiá, myslím, že majú krásnu korunu. Aha, to si pekne povedal. No, ešte by som sa ťa rada opýtala, Peter, na to, že aký máš názor na... Vlastne my sme trošku hovorili o tom, že by si tam nezostal, tak tedy kvôli láske a tak. No dnes ľudia sa premiestňujú z krajín do krajín tak ľahučko, bez problémov, no s problémami, ale s problémami. Oni majú svoje a potom krajina, ktorá ich prijíma, má svoje, myslím na tú migráciu. Aký máš na to ty názor? Čo povieš o tom? Vieš čo, tu mám schizofrenický pohľad, priznám sa ti. Na jednej strane moja kresťanská duša mi velí, aby som s tými ľuďmi veľmi súcítil, lebo tí ľudia častokrát sú vyháňaní za veľmi neľudských okolností. Teraz nechcem analyzovať, kto je za tie okolnosti zodpovedný, ale v každom prípade aj klimatické okolnosti sú veľmi zlé a kvôli tomu bude ešte stále utekať veľa ľudí. Takže toto je jedna stránka môjho ja, ktorá mi velí, že musím s nimi súcítiť. A druhá stránka mojho mi hovorí, že buď seba záchovy mojej európskej identity, lebo európska identita v tomto ohľade je dôležitejšia ako moja slovenská, ktorú mám veľmi silnú tiež. Európska identita a buď seba záchovy, to už niečo hovorí. A ja veľmi neviem pochopiť, ako je možné, že taký prezieraví a štátnici, ktorí vyzerali na úrovni ako tá Merkelová, ktorú som kedysi kvôli tomu nazval, že by sa mala volať Angelika Markíza prevádzačov, áno, takže takíto ľudia nechali tých ľudí bez dokladov vojsť do našich spoločenstiev európskych a tí ľudia sa tu valili a tí ľudia boli neidentifikovateľní. No keď si predstavím, že v 68. komunisti horko ťažko medzi emigrantov strčili pár desiatok alebo pár stoviek svojich agentov, ktorí tam mali pôsobiť. No tak ja byť predsa tým islamským štátom by som bol idiot, keby som pár tisíc budúcich teroristov neposlal. Veď to si prosí o takúto záležitosť. Nedívme sa. Zaslúžili sme sa. No my nie, bohužiaľ. Ale ja som veľmi sklamaný, ako vtedy reagovala európska špička. A teraz mi je jedno, či to súvisí s nejakým šerešom, ináč v preklade pivár z maďarčiny. Áno, áno, áno. Alebo nie je to geniálny človek, veď on ešte za mladí položil európsku libru na lopatky. Tak neviem, ak je toto naozaj pravda, čo ešte stále nemám nikde potvrdené, že by to on organizoval, tak položí Európu na lopatky a asi bude dôsledný. Ale v každom prípade není originálny, pokiaľ by to bol on, lebo nemám to potvrdené. Nebol by originálny, lebo už barbári položili starý Rím na lopatky. A kto vie, kto im vtedy robil nejakú réžiu, kto ich na to navádzal, vtedy ešte pivo nebolo, neexistovalo. takže ono vtedy logistika musela byť nejaká. Veď Rímska ríša bola geniálne organizovaná. Ona bola správnymi celkami, fantasticky riadená, mala veľmi silnú armádu. Takže tam tiež muselo ísť o nejakú taktiku, ktorá možno bola koordinovaná, možno nie. To by bola výzva pre archeológu, ak sa vôbec niečo dá. Alebo pre špiritistov, áno. No ale, lebo je to otázne, že keď taká vysoká, vyspelá kultúra, ako je to, že ju barbári porazili? No, na druhej strane, pochádzame, povedzme, aspoň väčšina z nás, čo tu žijeme, z nejakej slovanskej krvi. Ono, tí Kelti tiež by sa boli radi bránili, keď prišli tie nájazdy všelijakých tých klubov. Oni tiež mali svoju kultúru, mincovňu v Bratislave, mali svoje už zažívané obrady a prišli ešte primitívnejší. Asi je to jeden zo zákonov prírody, ale ja by som bol za to, aby sme sa nejakými aspoň legislatívno-ekonomickými pákami proti tomu bránili. Ja sa s tým neviem stotožniť. A to ma ani neteší, že oni pohrdajú Slovenskom, že pre nich nie sme dobrí, pre tých emigrantov, čo je pre nás výhoda. Ale ja si spomínam, išiel som z Viedne vlakom a nejaká čašnička, ktorá je tam gastarbajterka v nejakom hotelíku, sa vracala domov a po večeroch ako čašnička ešte musela upratovať izby. Nejaká rodina emigrantská tam bývala týždeň a potom 5 dní tá izba nebola k dispozícii, museli ju tak dezinfikovať a riadiť, nebola použiteľná. No, takže toto symbolizuje všeličo. A nezabúdajme, že istí emigranti prišli do Španielska, volali sa Maori, boli to tiež moslimovia, mohamedáni, ale tí tam doniesli vysokú kultúru. Tí tam doniesli vedu, tí tam doniesli vzdelanie, architektúru, ano. Dokonca isté hudobné prvky, ktorých čerpá španielská hudba. To bola iná kasta. Ale toto dneska, no, nechcem komentovať, lebo máme dosť iných pesimistických každodenných vízií. No ja mám také informácie od mojej priateľky zo Švédska, ktorá povedala, že
keď tam prišla, takže sa dalo, že to bolo fantastické. V tom metre sa dalo z dlažky skoro jesť čistúčko, tichučko všade. A ona sa teraz bojí ísť s metrom. Hovorí, je to preplnené cudzincami, hluk, špina a zápach a tak ďalej a tak ďalej. Ľudia vlastne už ani metrom... No, nechajme to tak. Nechajme to tak. Peter, poďme teraz na takú veselšiu tému. Neviem, či ty si spomínaš. My sme boli, ja si nepamätám, v ktorom to bolo roku, menované ako osobnosti roka v rámci Mladý sviet nás vyhlásil, či kto to bolo, český teda. Ty si bola, ja som bola a potom ešte Peter Ploc, to bol lyžiar z Čiech. Áno, áno. Celý, kto tam bol, tam bolo. No nie, len to my sme traja boli tri osobnosti roka. Ja myslím, že nás bolo 5. 5? Nie. No to je jedno. Traja. Už máme vek na to, aby sme zabudali. Nie, ja práve, že toto si pamätám, pretože on bol lyžiar. Oni to všetko orientovali na Špindlerov mlyn, pretože on samozrejme bol skokan z vysokého mostíka, či z dlhého mostíka, či ako sa to volá. No a nás tam teda tiež prizvali. No a myslia si asi, že normálne inteligentný človek, tak keď je do Špindlerovho mlyna, tak si donesie športové oblečenie. No a ja som išla takto vystrojená, ako chodím celý život. Mala som takú hrubú bielu sukňu, taký bielý kožuštek a tak. No a naraz, keď tam nám kázali, že musíme sa spustiť zo svahu, ja hovorím, ale ja nemám nič. Ja tu neviem, jak to, že nemáte a toto, že mi pôjdu pújčiť nejaké tieto overali, či jak sa to volajú. Reku, ďakujem pekne, ja by som bola vystrojená, keby idem do Alp a neviem lyžovať, na lyžiach som v živote nestala. Tak nakoniec to dopadlo. Spomínaš si na to tak, že ja som predsa mi dali tie lyže, spustila som sa dolu svahom, išla som možno 15 metrov, samozrejme som spadla, sukne na mňa, bo pod tou hrubou som mala ešte takú jemnú, jednu sukňu. Oveľa vďačnejšie pre kameru, ako keby som bola v overali. Keby som bola v overali. A ja si pamätám, že ty si išiel s lyžami. Ja som zniesol tie lyže, pekne som išiel peši dole kopcom. Áno. Ja sa ti priznám, ja som Kremničan, ja som od 3 rokov stál na lyžiach. Ale keď ma prijali na konzervatórium, tak som si povedal, neexistuje viac na lyžiach stať, lebo náš olympionik Rudo Čilík si zlomil nohu na lyžiach, tak ja ako huslista, keby som si na lyžiach zlomil ruku, čo bola oveľa ľahšie než on nohu, tak ja by som bol hotový, tak odtedy som na lyžiach nestal. Mm-hmm, takže ty si mal taký dôvod. Ja som mala taký, že ja som nemala ani, prosto nikdy som k tomu neinklinovala, no. Ale tak si len, som nad tým rozmýšľala, že čo si tí Česi asi o nás mysleli, že túto Slováci nám vyšli osobnosti roka a takéto športové drúky. Ale tak nakoniec myslím, že to celkom dobre dopadlo. Česi sú rozmýšľajúci národ, ale o nás si určite nič zlého nemysleli. Myslím, že si nič nemysleli. Nie. No, takže ja by som ešte sa ťa chcela opýtať takúto vec. O tej kultúre našej, že je tak trošku na tom úpadku. Tak ty si vravel, že ty by si neodišiel z našej krajiny. Ja si myslím, že aj keď ty so svojou formou umenia výpovednou, ty vlastne môžeš kdekoľvek fungovať, že je to vlastne správne, tak si to cením, čo hovoríš, pretože si predstav, že keby bol by Fibich, alebo Janáček, alebo Čajkovským, keby neboli, keby boli odišli z krajiny, neboli by. No tak Dvořák bol niekoľko rokov v USA, tam zakladal národnú hudbu americkú, ale iba niekoľko rokov. Ja som mohol v tom Detroite byť oveľa viacej, oni ponúkli to miesto profesora, aby som tam bol veľa rokov, ale bolo viacero dôvodov a taký hádam najzákladnejší dôvod, pre ktorý by som nikdy nemal záujem emigrovať, je v tom, že tiež cítim taký rytierský ochranný postoj voči našej kultúre. Lebo Slovensko ako krajina a tým pádom jeho kultúra je taká bonzai krajina oproti veľkým. Veď ano. Detroit mal v tom čase toľko viac ako celé Slovensko. A tá naša kultúra bola zo všetkých strán napádaná, narúšaná, ovplyvňovaná a napriek tomu sa udržala. Tak ja voči nej cítim takú ochrannú funkciu, že treba ju ofukovať, treba pomáhať, treba polievať, to plietiu treba klčovať. A kto to má robiť? Lebo tá kultúra bezo mňa by síce mohla byť, ale ja bez tej kultúry by som nemohol byť. A keby som pôsobil niekde v zahraničí, vždycky som na úrovni nejakého gastarbajtera. A keď som doma vo svojej... A totiž to je ešte neuveriteľné, že my sme taká malinká krajinka. A napriek tomu človek prejde pár desiatok kilometrov, už je iný dialekt, iná natúra, iná kuchyňa, iná proste aj kultúrna báza, treba s folklor. My máme tak rozmanitý folklor na tom malilinkom kúsočku, ten fliačik zeme, na našej zemeguli, a sme takí rozmanití.
Takže to je neuveriteľné a my si toto chráňme. A nielen my, celá Európa, ešte chvála Bohu, prejdeš 300-400 km, už je ďalší štát. Ďalšia reč, ďalší jazyk, ďalšia kultúra, ďalšie zvyky, ďalšia kulinárska oblasť a tak ďalej. To sú veci, ktoré nás robia, tá rozmanitosť. A ja dúfam, že ani tie klonované McDonaldy nám to nepokazia. Ja prosím nebesa, aby požehnali tomu Slovensku a tejto Európe, aby si túto svoju rozmanitosť a kultúru uchovala. A zatiaľ som optimista, ale s veľkými pauzami. Peter, ja neviem, či chceš ešte niečo povedať, ale tak krásne si to povedal. Tak ja ti veľmi pekne ďakujem. Milí priatelia, dnes našim hosťom bol slovenský, nielen slovenský, svetový huslový virtuóz, pán Peter Michalica.